Papírový favorit potvrdil svoju úlohu a tak 10-násobný majster Good Angels v žltých dresoch, aj keď v oklieštenej zostave nedal šancu mladučkým súperkám z Kasovie. Už po polčase bolo jasné, že domáce budú atakovať 100-bodovú hranicu. Do šatne šli s náskokom 38 bodov za stavu 50-12. Pokyny trénerov plnili do bodky a tak kvalitná hra, disciplína na palubovke a taktická vyspelosť priniesla ovocie v podobe jednoznačného víťazstva 100-22. Na kompletný káder si fanúšik bude musieť ešte zo pár dní počkať. Myslím si, že dneska hovoriť o nejakej pripravenosti je veľmi predčasné, pretože my sa snažíme nejak preklenúť stav, kedy budeme môcť povedať, áno, sme kompletní a ideme trénovať, pretože dnešný deň nám kvôli rôznym problémom, žiaľ Bohu, chýba 6 hráčok a postupne začnú prichádzať jedna hračky zo ženskej NBA, jednak verím, že po zranení či už Gabča Naďová, alebo hlavne Tiana Krivaševič, ktorá nám veľmi chýba, príde aj Jelena Levčanka 1. oktobra, takže my budeme môcť zhruba 15. oktobra povedať, že sme v stave, kedy sa ideme pripravovať na ten pre nás taký vážny začiatok súťaže Euroligy 6.11. Takže do tej doby nám hrozí, že v tom oslabenom kolektíve budeme mať možno ďaleko väčšie problémy, ako očakáva väčšina fanúšikov aj odborníkov, pretože dnes sa môžeme oprieť hlavne o Milianu Bojovič a Luciu Kupčíkovú, ale zvyšok sú dievčatá narodené po roku 92, tým pádom budeme veľmi mladučky. Michal Savko, Televízia naša.